V Holíckom dome smútku je už opäť možné vykonávať smútočné obrady. Zrekonštruovaný objekt slávnostne odovzdali do užívania v pondelok 22. decembra. Symbolického prestrihnutia pásky sa spolu s primátorom Zdenkom Čambalom zhostili predstavitelia rímskokatolíckej a pravoslávnej cirkvi páter Matúš a Jerej Jakub Jacečko. Dom smútku bol za zenitom jak svojej morálnej, tak aj technickej upotrebovanosti a bol jednou z tých achilových piet, ktorú sme potrebovali riešiť. Po príhovore primátora sa prítomným prihovoril aj páter Matúš, ktorý potom zrekonštruovaný dom smútku posvetil. Som rád, že toto dielo sa podarilo a že tie finančné prostriedky v tej výške 118 000 eur sa implementovali ozaj maximálne zmysluplne. A ten priestor, či už tie vnútorné priestory, vďaka tie interiérové, vďaka našej pohrebnej službe, je doznať aj tie zmeny v interiéroch. No a čo sa týka tých exteriérov a vonkajších priestorov, ešte sú tu nedorobky, ale samozrejme tie zahradnícke práce, tie sa musia robiť až na jar. Ja som presvedčený, že jak sa to tu rozelená, takže ozaj to bude to dôstojné miesto, tak ako to pani architekta navrhla a ako sa teda aj ten jej architektonická štúdia nakoniec realizovala. Dom smútku bol postavený v 70. rokoch minulého storočia. V súčasnosti bol už značne stavebne poškodený. Po nedávnej obnove interiérov a technologického zariadenia sa v uplynulých mesiacoch uskutočnila aj rekonštrukcia vonkajšej časti. Bola opravená strecha, obnovená fasáda, prekrytie skeletu a nový je aj vonkajší dláždený chodník. Rekonštrukciou domu smútku sa vytvorilo dôstojné miesto na poslednú rozlúčku s blízkymi zosnulými. Nedám, aby som aj nepoďakoval zástupcom rímskokatolíckej cirkvi a vôbec všetkých, ktorí pristúpili aj evanjelické, samozrejme aj pravoslávne, že sme mohli využívať tie priestory počas tých vyše 2 mesiacov na tie rozlúčky so zosnulými z mesta Holíč a využívali sme ich priestory, či už to bol kostol Božského srdca alebo kaplnka tu priamo na cintoríne. Za to patrí im veľká vďaka za túto spoluprácu a samozrejme patrí vďaka aj všetkým našim Holíčanom, spoluobčanom, ktorí boli v maximálnej miere ústretoví a trpezliví počas tých rekonštrukčných prác. Ale mám radosť, že to dopadlo tak, ako sme si predstavovali. Sa to natiahlo o nejakých 10 či 14 dní, ale bohužiaľ pri oprave starých objektov a starých budov to tak väčšinou býva. Ale myslím si, že ten výsledok stojí za to.